Ahojte, vítam vás v ďalšej časti videa Pýtajte sa, ja odpoviem. Dnes by sme si odpovedali na ďalšie otázky, ktoré ste smerovali buď na mňa, alebo na portál Islabs, tak poďme sa na to pozrieť, čo ste sa pýtali. Počul som, že už aj vo svete bikini fitness sa užívajú dopingové látky. Tvoj názor na túto problematiku? Tak doping sa v športe všeobecne užíva už dlhé roky a v rôznych športoch, v kulturistike alebo vo fitness taktiež. Myslím si, že bikini fitnesska nepotrebuje používať dopingové látky pre svoj úspech, pretože je to kategória, ktorá má ukazovať tú ženskosť a tá postava alebo ten ideál tej postavy sa dá dosiahnuť aj prirodzenou cestou. Takže nie je to určite cesta k úspechu, nie je to jediná cesta k úspechu a myslím si, že je to presvedčenie už, alebo teda cesta, ktorú si vyberá každý sám, ale teda ja si myslím, že to ide teda určite bez toho. Mnohé bikini fitnessky striktne znižujú nielen príjem sacharidov, ale aj tukov v dietnom režime a výživu riešia v tomto období zvýšeným príjmom bielkovín. Ako vyzerá dieta v tvojom prípade? Robila som podobné chyby, dlho som robila diety aj na bielkovinách, robila som sacharidové vlny, skúšala som ketogénnu dietu. Dieta u mňa podľa mňa má vyzerať tak, že stále má byť nejaká racionálna. Ten pomer makronutrientov, teda bielkovín, sacharidov a tukov, má tam byť zastúpený stále v nejakom množstve. Určite by sme nemali vyraďovať nič z našej stravy. Dôležité je pre bikini fitnessku podľa mňa udržiavať sa celoročne, nepriberať nejakých nezmyselných niekoľko veľa kíl, ktoré potom musia samozrejme drastickými dietami zhadzovať. Podľa mňa je podstatné sa stále stravovať zdravo. Tá príprava má byť naše potešenie, máme si užívať, nemáme sa až tak príliš trápiť. V dieta v mojom podaní vyzerá asi tak, že v podstate, ako sa blížia preteky, postupne sa snažím teda znižovať ten príjem najprv sacharidov, potom tukov, ale stále mám aj sacharidy, aj tuky v strave. Samozrejme, keď som pripravená, forma už je taká, ako by som chcela, tak ten príjem všetkého zase navýším a už to iba udržiavam. Akú formu aerobnej aktivity zaraďuješ do predsúťažnej prípravy? Snažím sa robiť prípravu tak, aby som teda aerobnú aktivitu nemusela robiť vôbec. Keď tak, robím ju preto, že ju mám rada. V lete rada chodím na korčule, rada behám, rada mám niekedy rôzne striedavé tréningy, alebo teda striedam tie aktivity. Je to napríklad pás, či už výstup do vrchu, alebo nejaký high intensity tréning, intervalový, sú to rôzne bicykle alebo podobne. Naozaj to rada striedam tak, aby ma to stále bavilo, aby ma to nenudilo, ale v príprave teda si nezakladám na tej kardioaktivite nejako veľmi. Dôležitá je podľa mňa strava a všetko už potom postupne ide. Ako si upravuješ pokožku pred súťažným vystúpením? Tak pokožku si celoročne krémujem, aby bola v podstate jemná. Pred vystúpením večer použijem peeling. Väčšinou sa buď večer, alebo v deň súťaže nesie prvá vrstva, ktorá je vlastne podkladová. Momentálne ma už rok strieka firma Protan Slovakia, ktorá mi vlastne zabezpečuje celostarostlivosť o pokožku, alebo teda o úpravu pokožky na súťaži. Dajú mi vždy v deň súťaže podkladovú vrstvu, neskôr mi nastriekajú hlavnú vrstvu, ktorú teda už riešime v takom otení, v akom chcem. Väčšinou ju dávam do tmavšieho, páči sa mi to viac pod tým svetlom. A následne ešte využívam nejaký lesk, ale ten fakt naozaj iba jemne. Čo je v tvojom prípade, alebo čo v tvojom prípade rozhoduje o výbere plaviek na súťaž? Kto je autorom tvojich plaviek? Tak moje plavky riešim s mojou priateľkou
a najlepšou dizajnerkou podľa mňa na Slovensku a široko ďaleko Miškou Salot. Pri výbere plaviek je pre mňa najdôležitejší strih, samozrejme farba a následne to zdobenie. Ja sa dlho držím takých veselých farieb. Dlho som mala zelené plavky. Momentálne som šla takisto do takej síce živšej farby, ale vždy vyberám farbu tak, aby sa mi hodila vlastne k danému typu, alebo teda aby vždy teda vyberajme farbu plaviek tak, aby sa hodila k danému typu pretekárky. Nevyberajme si farby, ktoré sa nám páčia alebo ktoré by neboli výrazné na pódiu. Treba to naozaj vždy dobre zladiť a ten výsledok už bude stáť za to. Potom si treba dať pozor na strih a to zdobenie už je teda iba taká tá čerešnička na torte. Ja väčšinou uprednostňujem celokameňové bikiny, čo najviac svarovských kamienkov, keď sa to blíští, to sa mi tak najviac páči. Ďalšia otázka. Ak by si mala vymenovať 5 cvikov, ktoré nesmú chýbať v tréningu akékoľvek bikini fitnessky, ktoré by to boli? Tak taký základ pre mňa sú určite drepy, výpady, hrazda, nejaké tie tlaky na ramena, môže to byť nejaké premiesnenia, čo by som dala, výpady určite a tak ďalej. Tých cvikov je naozaj veľa na každú danú partiu. Si treba vyberať podľa mňa základné cviky, už potom nejaké izolované, ale každému ako vyhovuje. Myslím si, že toto je ten základ. Používaš kompresný opasok? Ak áno, prečo a pri akých cvikoch? Áno, používam kompresný opasok. Používam ho z toho dôvodu, pretože som mala dlhodobo sklony k či už k lordóze, alebo takisto pri vyšších váhach to podľa mňa dobre drží ten stred tela a takisto spodok chrbta a keďže niekedy idem k tým vyšším váham, je to bezpečnejšie z tohto hľadiska pre mňa a teda preto ho aj využívam a využívam ho väčšinou teda pri silovom tréningu, skôr pri tréningu nôh, napríklad pri tých ťažkých drepoch, ťažkých výpadoch a tak ďalej. Aký je v tvojom prípade rozdiel medzi stravou v objemovom a predsúťažnom období? Tak v objemovom období je tej stravy samozrejme viac. Mám viac tých sacharidov, viac tukov. Bielkoviny držím väčšinou konštantne a v podstate ten rozdiel iba v tom množstve. Koľko kilogramový rozdiel je medzi tvojou súťažnou a mimo súťažnou formou? Tento rozdiel býva väčšinou okolo tých 3 kg. Aký postup používaš pri predsúťažnom odvodnení? Tak využívam ten postup v podstate, že iba 2 dní pred súťažou vypustím vodu, prestanem piť a v podstate nepijem až do súťaže, alebo teda do konca súťaže. Užívala si kreatín, ako na teba pôsobí? Áno, minulú prípravu som, alebo tá minulú objemovú prípravu som vyskúšala kreatín. Pôsobil na mňa, myslím si, že veľmi dobre. Cítila som ho pri tréningu, trošku sa mi zvýšila sila. Samozrejme aj ten svalový objem trošku viac to zadržiavalo vodu, ale ako hodnotím to určite pozitívne. Ďakujem vám za pozornosť. Pokiaľ budete mať ďalšie otázky, znova ich smerujte buď na mňa alebo na EasyLabs. Rada vám odpoviem a uvidíme sa v ďalšej sérii otázok a odpovedí. Ahojte!